On kameruje, ty pičo. Nevidno nič, ale máme tu zachrannú akciu. Ťaháme kozu zo šachty. Matuška, Spadla mi. Podaj, zdvihni kuštík. Co je to tak chore? Podaj. Co? A môžeme vidieť kozu? Jak sa pojí. Ty kameruje ten kokot. Niekde? Ty vole. Co? Masakr. Daj, musíme vycahnuť tam. A ty je pokryva. To daj na bok. Ťažka, ďaďo. Ty kameruje. Kuštík, poď vyššie, podaj nám šnúru, my Poď v ťaháme. kamere. Jak krátka šnúra je. Takú iba máš. A to už nebude bolieť, keď budeme sahať. To bude, ale tam musíme ju dať vycahnuť von. Čo si smeješ? Smejte sa. Ticho z dole, frajer. Je od ňoho. Tam, jak ťa spadli do piči. To ty si máš viňa. Veď odjete, jak vyťahnuť. Chytajte šnúru. Chytaj rýchlo šnúru. A tak kde je? No Obidve. tak chytaj. No, že... Ten? Ťahaj. Podaj. Trím ju za nohy. Trím ju za nohy. Aj, čo robíš? Chytajte nohy! Chytajte nohy! Si boha, sa smejte! Nedostanem, no to co? Komu mám teraz zajebať piči? Kurva, to je moc vtipné. Do piči. Smejte sa, fej. Tak keď som nedostanul. Tak už kraknem, ne piči, kurva, kokot prijebaný. Ja cáham a všetké sa smejte. Bo to je vtipné. Chodzi dole. Frajer. Milan, ty si dol, ty si silnejší. Hej, kokot, ty si väčší, aj silnejší. Ty dolu. Ideš ty tu, ty teraz. Ty máš dávať pozor na kozy, ty kokot. Teraz ty vidíme, jak ty máš silu. Ideš, dávaj. Kde sú? Však kde sú? Tam je už jedna i von. A ešte vždy tu je. On je väčší, nie? Ty piču. Idú za nohy a cáhajú hore. Máš budu piči. Ide tebe rozumíš ruky. Ja jebem. Do piče. No tá co si, jebnutý do piči, taký hlab, jak ty do piči a kokot. Ešte. Však už máš máme niečo to. Ja už mám voľný cáhnuť. A to máš šnúru, tak jak ju zaviaš, chuju. Čo tam je šachta? Jaký bahn. Však si jak z mesta, more. Jak bahnu, kúkaj, ďoďo, aký je zajebaný. Však dávaj jed, Milan, do piči, bo ty kokot za to môžeš, debil. Ja. A ja dávam pozor na kozy. Čo tam boli, máš sa pasť. Tam boli sa pasli. Jak mu viazať teraz? A jak ju máš zaviazať, ty kokot, no tá. Nohy má zlomané. Nemôž. Však íď celkom dolu. Do piči, až sa podbúrim. Hej, sa podbúriš, hej, do piči sa podbúriš. Dva kozy še nepodbúrili, ty še podbúriš do Frajer, piči. sa smej. Si zasmial, jak ja cáham. Teraz sa smej, pičus. To ja? No Hej, nie, zavieš tam mu. A podaj nám šnúru. Chyť nohy a za nohy cáhaj, lepšie. Ja bojím si teraz von. Cáhaj von. Za šnúru nedobre. Za nohy. Bo sa Keby toto odnáči. som ju odnáčil? Jak toto spravíš? Za Na jednu nohy, nohu. ťahaj. Hej, za jednu nohu a zlomeme jej nohu, ty kokot. Veď normálne ju chyť za nohy a podaj nám nohy, my už, ja chycem jednu nohu, tu druhý chycem. Ale predne? Hej, no nie, zadne, nie? Idú do ciskej vycajne. Chyť za nohy obidve a cáhaj. Jak ja som cáhal. Poď. Na zlomený nohy asi. Veď máš silu, dávaj jej do piči. Zlomené nohy má. Chlapek chorá, nesmú jednu kozu vycáhnuť. Dobre, ti už nekameruj vypnúť.